Konzola lekára je dostupná na uvedených adresách. Sú rovnocenné, môžete použiť ktorúkoľvek z nich. Po zadaní adresy do internetového prehliadača sa zobrazí prihlasovacia obrazovka. Prihlasovacie meno ste si zvolili pri registrácii do objednávacieho systému, heslo sme vám poslali SMS-kou. Nami zaslané heslo je silné, vyhovujúce kritériám bezpečnosti. Aby ste ho správne z SMS-ky odpísali, môžete si ikonou oka zapnúť zobrazenie hesla. Heslo, ktoré ste od nás dostali, si prosím zmeňte. Ako to urobiť, si ukážeme ďalej v tomto videu. Po prihlásení do konzoly sa zobrazí okno so zoznamom prihlásení. Ak ste sa prihlásili prvýkrát, budete vidieť len jeden záznam. Neskôr uvidíte minimálne 10 posledných prihlásení. Záznam o každom prihlásení obsahuje dátum a čas prihlásenia, typ zariadenia, operačný systém a typ internetového prehliadača, ako aj IP adresu. Vo videu sme IP adresu začiernili. Vpravo v riadku záznamu je ikona preškrtnutého kruhu pre možnosť zablokovania prihlásenia, ak ide o podozrivé prihlásenie. Ikona je viditeľná, len kým je prihlásenie ešte platné. Ak zistíte, že prihlásenie v zozname nie je vaše, pravdepodobne došlo k odcudzeniu prihlasovacích údajov. V takomto prípade vám odporúčame okamžite si zmeniť heslo tlačidlom Zmeniť heslo. Predtým, ako si ukážeme zmenu hesla, venujme pozornosť voľbe Zobraziť vždy po prihlásení. Jej zaškrtnutím zabezpečíte zobrazenie zoznamu prihlásení automaticky po každom prihlásení. Je to spôsob, ktorým môžete rýchlo odhaliť odcudzenie prihlasovacích údajov. Odporúčame ponechať túto voľbu zaškrtnutú. Ak sa rozhodnete zaškrtnutie voľby zrušiť, zoznam prihlásení môžete zobraziť kedykoľvek zmenu položkou Používateľ a následne zoznam prihlásení alebo ikonou používateľa v pravom hornom rohu a tiež položkou menu Zoznam prihlásení. Dostávame sa k sľubovanej téme zmeny hesla. Dialogové okno zmeny hesla otvoríme zmenu položkou Používateľ a následne zmena hesla alebo rovnakou položkou zmenu, ktoré sa otvorí po kliknutí na ikonu používateľa v pravom hornom rohu. V dialogovom okne zmeny hesla zadáme najskôr aktuálne heslo a potom nové heslo. Obidva vstupné polia umožňujú pomocou ikony oka zobraziť zadávaný text. Pri zadávaní nového hesla sa automaticky vyhodnocuje jeho sila, ktorú zobrazuje stĺpec Sila hesla. Stĺpec musí byť zaplnený minimálne na 80% a musí mať zelenú farbu. Inak nebude možné heslo zmeniť. Ak sú obidva údaje zadané, heslo zmeníme s tlačením tlačidla Zmeniť heslo. Pri zadávaní nového hesla máme dve možnosti na jeho vytvorenie. Prvá možnosť je reťazec odpovedajúci nasledujúcim kritériám. Minimálna dĺžka hesla je 14 znakov, heslo je kombináciou malých a veľkých písmen, číslic a špeciálnych znakov. Aj písmená s diakritikou pôsobia ako špeciálne znaky. Druhá možnosť je ľahšie zapamätateľná a pritom rovnako odolná proti prelomeniu. Použite 4 až 5 slov, každé s dĺžkou minimálne 3 znaky, ktoré netvoria zmysluplnú vetu, ale ľahko si ich zapamätáte. Jedno slovo môže byť číslo. Použite veľké a malé písmená. Niektoré písmená v slovách môžete nahradiť číslicami, napríklad v slove jablko je namiesto písmena L použitá číslica 1 a slovo obed začína nulou namiesto písmena O. Minimálna dĺžka hesla je tiež 14 znakov. Ukradnutím prihlasovacieho mena a hesla by útočník získal prístup ku kontaktným údajom pacientov lekára, preto objednávací systém umožňuje nastaviť bezpečné prihlasovanie do konzoly lekára. Bezpečné prihlasovanie, nazývané aj dvojfaktorová autentifikácia, skratka 2FA, alebo multifaktorová autentifikácia, skratka MFA, vyžaduje okrem zadania prihlasovacieho mena a hesla aj zadanie overovacieho kódu, generovaného na základe jedinečného identifikátora používateľa. Ako generátor overovacích kódov je použitý mobilný telefón alebo tablet s nainštalovanou aplikáciou Google Authenticator. Aplikáciu si môžete nainštalovať tak na telefóny s Androidom, ako aj na iPhony. Z sprievodcu nastavením bezpečného prihlasovania otvoríte zmenu položkou Používateľ a následne Bezpečné prihlasovanie. Sprievodca ponúkne QR kódy, ktorých so snímaním sa zobrazí aplikácia v obchode Google Play alebo App Store. Zosnímajte správny QR kód pre váš telefón a nainštalujte aplikáciu Google Authenticator. Keď ju budete mať nainštalovanú, kliknite na tlačidlo Mám nainštalovanú.
Sprievodca vás popisom presne naviguje, ako máte ďalej postupovať. Najskôr v mobile spustíte nainštalovanú aplikáciu Google Authenticator, potom stlačte tlačidlo plus vpravo dole, zvoľte skenovať QR kód a zosnímajte QR kód na obrazovke počítača. V Google Authenticátore pribudne položka objednanie k lekárovi SK so zobrazením nového 6-ciferného kódu každých 30 sekúnd. Tento kód opíšte do vstupného pola na obrazovke počítača a odošlite ho pre potvrdenie nastavenie bezpečného prihlasovania tlačidlom odoslať kód. Objednávací systém potvrdí nastavenie. Po nastavení bezpečného prihlasovania bude pri prihlasovaní do konzoly po odoslaní mena a hesla požadovaný ešte overovací kód z aplikácie Google Authenticator. Ak by ste z nejakého dôvodu chceli bezpečné prihlasovanie zrušiť, rovnakým postupom z menu vyberte položku Používateľ a následne Bezpečné prihlasovanie a konzola vám ponúkne tlačidlo Deaktivovať bezpečné prihlasovanie. Ukázali sme si možnosti objednávacieho systému pre dosiahnutie potrebnej úrovne bezpečnosti pri prihlasovaní. Skúsme si ich zhrnúť. Nie je možné nastaviť slabé heslo. Vždy po prihlásení používateľa sa zobrazí zoznam jeho posledných prihlásení, čo umožní odhaliť zneužitie prihlasovacích údajov. Bezpečné prihlasovanie, možnosť nastaviť si dvojfaktorovú autentifikáciu overovacím kódom z aplikácie Google Authenticator.